Toto je nedeľný meal prep s Agát. Ja som Agát a toto varím. Začíname hovedzím vývarom. Zeleninu som očistila a nakrájala, čo sa mi minulý týždeň osvedčilo. A niekto mi poradil, že vývar bude lepší, keď najprv tuhé komponenty trošku opečiem v rúre, takže som to vyskúšala. Potom som pridala bylinky, koreniny a soľ a horúcu vodu a nechala variť na variči. Na konci som pridala petržlenovú vňať. Jablková plnka s karamelom. V karameli som rozpustila maslo, pridala strúhané jablčka a nechala dusiť. Keď jablčka pustili šťavu, pridala som trošku pudingového prášku a plnka bola na svete. Použijem ju do 2 receptov, jeden z nich je tento jablkový koláč. Spodnú vrstvu tvorí hustejšie cesto na perníkový koláč. V vymastenej a vymúčenej formy som dala toto cesto, naň som dala tvarohovú plnku a na to ešte jablkovú plnku. Na vrchu som vytvorila mriežku z lineckého cesta, ktoré som si pripravila deň vopred, aby stihlo pracovať v chladničke. Užite si tento zrýchlený záber, pretože v skutočnom živote mi to trvalo pomaly 15 minút. Ešte mi troška cesta ostala, takže som okrem mriežky položila na vrch aj srdiečka. Tie sa pri pečení trošku vsiakli, ale čo už narobíme. A takto vyzeral hotový koláč. Zvyšok plnky som použila do jablkových taštičiek z listkového cesta, ktoré som takto poskladala na trojuholníčky, namazala vajíčkom a posypala cukrom. Krásne sa podarili, sú nádherné, nadýchané a chrumkavé. A ideme na kysnuté cestá, dnes to budú bagety a chlebík. Cesto som vymiesila, počas kysnutia som sa s ním ešte pohrala a veľa ho naťahovala, aby bolo pevné, pretože som chcela krásne tvarované bochničky. Vytvarovala som si bagetky, urobila som 4. Dnes ideme na oslavu a sľúbila som doniesť čerstvé pečivo na pomazánky. Potom som vytvarovala 2 bochničky chleba, tentokrát z prímesou ražnej múky. Všetko pečivo som pred pečením narezala a postriekala vodou. Takto sa podarili bagety, no a takto dopadol chlieb. Chrumkavosťou som mimoriadne spokojná. Hlavnými hviezdami tohto týždňa budú švédske mäsové guličky a granadír. Na obe jedla treba veľa zemiakov, takže tých som si našúpala neúrekom a pustila som sa do mäsových guličiek, do ktorých som zmixovala zmes cibule, cesnaku, vajíčka, soli, strúhanky a korenín. Túto pomixovanú zmes som potom pridala do mletého mäsa a vytvorila z neho guľôčky. Tie sa potom dohneda opekali na panvici. Tuk, ktorý guľôčky pustili, som použila ako základ na smotanovú omáčku, ktorá sa k týmto guličkám dokonale hodí. Robila som zemiakovú kašu a mohla som nakladať. Podávať budem s brusnicovým kompotom. No a nakoniec už som dokončila klasický granadír. Všetky komponenty som pomiešala a už mi iba ostalo naložiť granadír a pridať uhorky, pretože granadír bez uhorky je ako človek bez duše. Tu je všetko, čo som dnes navarila a prajem vám krásny zvyšok nedele.